Poďme si povedať, že čo treba na to si zadovážiť, aby sme si bublifuk mohli urobiť, lebo ja som študovala po internete a tých receptov je tam veľké množstvo, takže ako si vybrať? Receptov je naozaj neurekom. Ja som vám donesla jeden taký, ktorý funguje okamžite po zamiešaní, to je jeho nesporná výhoda. A druhou veľkou výhodou je, že neobsahuje glycerín, takže nemá mastné zložky. Dobre, čo to znamená, že ak by sme použili do domáceho bublifuku glycerín, tak potom sú to také tie fľaky, čo máme na podlahe? Áno, vlastne ten glycerín vyrába tie fľaky. A tie sú aj na oblečení? Zostanú na oblečení, presne tak, a trošku ťažšie sa potom perú, ak je to taký, by som povedala, hustejší glycerín. Pretože je to také mastné. Máme pocit, že je to mastnejšie. Dobre, takže my sa naučíme dnes taký ten váš recept. Ja som rada, že nám ho prezradíte, tak poďme na to. Čo potrebujeme? Dobre, v prvom okamihu potrebujeme vodu. Ideálne je však, aby to nebola voda z vodovodu, ale aby to bola buď dažďová voda, čo je náš prípad, alebo aby to bola destilovaná voda, čo je teda nutnosť kúpiť, alebo potom tretiu možnosť máme, môže to byť voda z vodovodu, ale musí byť prevarená a vychladená. Soni, a prečo by nám mohla výrobu bublifuku skomplikovať obyčajná voda? V obyčajnej vode sú rôzne minerály a vraví sa, že je vlastne tzv. Tvrdá. Áno. Hej, aj perieme, dávame tam zmäkčovače práve preto, aby bola mäkká. A my potrebujeme práve takúto mäkkú vodu. A mäkká je vlastne dažďová alebo destilovaná. Dobre, takže vodu by sme už mali, to je asi tá najjednoduchšia ingrediencia. Ďalej? Druhý taký logický je vlastne logická prísada je saponát, ktorý každý očakáva. Trošku netradičné prísady sú kukuričný škrob a kypriaci prášok. Soni, my keď sme sa rozprávali, tak ste mali veľmi dôležitú taktickú a technickú poznámku, že ak teda voliť saponát, alebo teda nejakým spôsobom prostriedok na umývanie riadu, nemal by obsahovať balzám. Áno, treba sa vyhnúť vlastne všetkým takýmto saponátom, ktoré majú v sebe nejaké mastné zložky, vlastne krém, ktorý vám po umývaní riadu ošetrí tú pokožku. To znamená, v tomto prípade platí, čím lacnejšie a jednoduchší saponát, tým lepšie. Dobre, tak to je dobrá správa. Ďalšia. Znamená to, že by sa nám tie bubliny nedarili? Alebo bolo by to opäť mastné a opäť komplikovanejšie? Veľmi by to praskalo, dokonca by to vôbec nemuselo fungovať, keď je tam tých mastných zložiek veľa. Dobre, tak poďme teda miešať. Dobre, ak vás sa môžem poprosiť, tak v prvom prípade 12 hrnčekov vody. Nech sa páči. Ja toto mám takto odmerané, aby sme to mali jednoduchšie. Dobre, a toto je tých 12 hrnčekov? Je to áno, 12 hrnčekov, 2,5 deci, čo je presne tie 3 litre, ktoré máme. Potom na to potrebujeme vlastne 2 lyžice kypriaceho prášku. Teda smelo pridám. Tie už mám takisto tu namerané. Klasicky. Celý hrnček vlastne kukuričného škrobu. Naozaj sa netreba báť, vysypať ho tam. A saponát zase jeden celý hrnček. Aby sme to trošku urýchlili, nemusíme to merať, to je približne ten 2,5 deci, zase jeden hrnček. Takže smelo to tam môžeme dať. Dobre. A ja vám... Dobre, tak budem miešať ja. Dobre. Takže zamiešťame ten roztok. Musíme dať pozor, aby tam nevznikli žiadne hrudky, ale ten myslím si, že sa to škrob sa tam krásne vďaka saponátu áno. rozpustí, vznikne nám vlastne taká mutná tekutina. Taká tradičná vlastne na väčšinu roztokov, ktoré poznáme, ale väčšina roztokov je číra. Práve vďaka tomu, že je tam len saponát a glycerín. No a veľmi dôležitou vecou na robenie naozaj veľkých bublín je vlastný nástroj na výrobu bublín. Čiže fúkatko, budeme to tak volať, dobre? Áno. Ak máme z klasického bublifuku, tak by sme riadne teda sa nafúkali, kým by sme celý tento bublifuk... My sa spravili tú bublinku pár centimetrov priemer, samozrejme. Minulý. Takže treba si pomáhať, buď sa pomôže len normálnym klasickým kuchynským lievikom, už z toho viete vyfúknuť veľkú bublinu. Alebo tam je, môžeme skúsiť. A to si ukážeme si to Soni? To som ako nevedela, že s lievikom. Nie. Ukážte, ako sa fúkajú takéto bubliny. Lebo toto je v každej kuchyni určite. To sa nám teraz chytí, už tam vidno. Kukla, jak nás kukla. Áno, už to vidím. Odpadnem. Super. No vidíte? Takže tam sa naozaj trošku, kto má silnejšie pľúca a pohrá sa s tým, že sa vyfúknuť veľmi veľká a pekná bublinka. Jasné. Hej. Dobre, takže obyčajný lievik, ten sa dá zobrať z kuchyne okamžite a hrať sa. Po prípade moje deti samozrejme použili klasický vešiačik, ktorý sme si trošku vytvarovali. A tam sa takisto, ten sa dá veľmi, dúfam, že mi vôjde do toho lievika, lebo my sme mali doma trošku väčší, ale takisto sa vlastne dá vytvoriť obrovská bublina. Super. A ja mám taký pocit, že ešte je lepší ten bublifuk ako hoci ktorý kupovaný, že tie bubliny sa nám... Môžem to ja vyskúšať? Nech sa páči, smelo. Či to je len mojou šikovnosťou. Áno, vy ste šikovnejšia určite, ale počkajte, skúsim to teda aj ja. Prasklo vám to ešte raz znova. Vidíte? To vytiahnutie vonku treba byť trošku opatrnejší, tak. A teraz už to pôjde. Áno, jej, super.
Perfektné. Takže takýto obyčaj, ale samozrejme musí byť teda takýto ten vešiačik. Môže byť aj taký ten klasický drôtený, ktorý napríklad dostaneme, keď si vyzvihneme veci z čistiarne. Samozrejme, môže byť aj úplne taký, klasicky drôtený. V podstate ide o to len vytvoriť nejaký veľký oblúk, čo vlastne spôsobíme aj pri tomto veľkom fúkátku pomocou kúsku povrásku. Videla som dokonca na internete, sú také videá, kde z 2 udíc si vyrobil vlastne zo silónu obrovské fúkátko a vyfúkuje bubliny väčšie, než je človek vlastne v priemere. Naozaj sú to už také menšie oblaky. Jej, to by ma bavilo, to je perfektné. Dobre, Sonia, a ukážme si také špeciálnejšie, možno toto je fúkátka trošku dvojmyselnejšie. lepšie kvôli tomu, že vlastne deti sa menej ušpinia tým, že sú ďalej od toho zdroja. Môžeme si aj povedať, že ako sme to teda urobili? 2 paličky, kúsok drôtu, cez očka som prevliekal špagát, ktorý sa mi valal v garáži a len som to spojila trošku lepiacej pásky, aby tam nebolo niečo, čo môže tú bublinku ľahko puknúť. Áno. Treba to samozrejme namočiť. Výhoda je práve to, že tu tento špagát namočím vlastne aj do relatívne malej nádoby a bublina sa z neho takisto vyfúkuje obrovská. Super. A už je potom len na, nech sa páči, Môžem to vyzúčať? na trošku fantázii a toho, ako sa v danom okamihu človeku darí. Napríklad jemný vánok vám tú bublinu vie natiahnuť naozaj na pár metrov. Jej, to je úžasné. To je vynikajúce. Dobre, a Soni, teda nespornou výhodou je to, že ten bublifúk neobsahuje ten glycerín, to znamená, ono pochopiteľne, ak práskajú také veľké bubliny, tak ono sú tam také fľaky, ale... Áno, zostanú na oblečení biele fľaky, alebo teda na podlahe, ale vlastne po vysúšení sa to krásne dá vlastne trošku preprášiť a krásne to zíde a vypraním úplne krásne. Všetko, nezostanú tam absolútne žiadne stopy. Nehovorím o kobercoch alebo nejakej podlahe, kde sa to dá ľahko zotrieť. Dobre, ďalšou vecou, ktorú som sa dočítala, že ak teda urobíme veľa bublifúku, aj toto je taká megadávka, by som povedala, čo s ním potom? Mali by sme mať pripravenú nejakú nádobu uzatvárateľnú a odložiť ho niekde zatvorený? Vydrží nám? Má nejakú životnosť? Ten roztok väčšinou vydrží veľmi dlho, závisí na tom, ako sme ho vlastne pri tom robení bublín zašpinili. Ak tam nám nejakým spôsobom dostalo sa veľa prachu, veľa kamienkov, tak prestáva trošku fungovať, ale aj to sa dá nejakým sitkom alebo podobnými spôsobmi nejako odfiltrovať a samozrejme ideálne ho uskladniť v nejakej uzatvárateľnej nádobe. Pri tomto roztoku sa ešte netreba zľaknúť, že vlastne ten roztok po chvíľke uskladnenia vlastne sa vyzráža dole ten škrob kukuričný. Čiže ako to znamená, vyzerá skončí to vlastne takto, že na spodku je kukuričný biely škrob a hore je vlastne ten saponát viac menej len s vodou. Keď sa to zase znova zamieša, dá sa ten saponát roztok kompletne použiť. To znamená, netreba sa zľaknúť toho usadenia na spodku. Dobre, len premiešame a funguje znova. Ak do bublinky trošku začnú praskať, že praskajú viac ako na začiatku, tak prilie trošku saponátu. Väčšinou to pomôže. Samozrejme po malých dávkach. Dobre, ďalšia príprava, alebo teda ďalšia taká rada bola, že niektoré bublifúky sa pripravujú aj tým, že musíme zahrievať tú zmes. Je to teda pravda? Áno, sú aj také? Sú také, do ktorých sa vlastne pridáva, lebo je veľa návodov. Medzi niektoré patria, že pridá tam vlastne cukor, čo je tá lepivá zložka a drží tú bublinu pokope. A vtedy je vlastne výhodné zohriať tú vodu, aby sa ten cukor krásne vlastne rozpustil a netvorili sa tam žiadne kryštáliky vo vnútri toho roztoka. Teda bol ten roztok homogénny a tvorili sa pekné bubliny. Dobre. Soni, super, teším sa. To sa mi páčilo, aj veľké bubliny. Si myslím, že vyšlo to na prvý pokus. A darili sa mi viac ako kedykoľvek predtým. Takže naozaj asi bude dobrá táto zmes. Takže ďakujeme veľmi pekne, že ste sa s nami podelili o toto, aby sme vedeli, ako teda domáci bublifúk si urobiť presne podľa vašich predstav, aby sa vám darilo fúkať obrovské krásne bubliny. Budete mať radosť aj vy, nie len vaše deti, to vám určite garantujem. Soni, ďakujeme dnes veľmi pekne.